Na čo dať eurofondy ľuďom, keď ich môžeme vrátiť do Bruselu? Však túto pesničku si spieva Ministerstvo investícií, ktoré, keďže samosprávy, kraje, mesta a obce čerpať eurofondy vedia, rozhodlo sa im ich zmraziť. Počujete dobre. 200 miliónov eur, za ktoré mohli byť nové cesty, mosty, cyklotrasy, školy, domovy sociálnych služieb, sa vláda rozhodla zmraziť. Namiesto samospráv, ktoré čerpať eurofondy vedia, ich dá ministerstvám, ktoré to nevedia. Ako v telenovele. Len škoda, že na to majú doplatiť zasa raz bežní ľudia. Nebolo by lepšie peniaze nevracať do Bruselu, ale ponechať ich ľuďom u nás doma? Milá vláda?